antibiotika profilakticky a dajme mu aj transfúziu. A Cílka, prosím, kontinuálne sledujte vitálky. Dobre, pán doktor. Ďakujem. Rozchodí to? No, na to, v akom postave je zázrak, že vôbec zvládol operáciu. Ale vy ste to zvládli celkom bravúrne. Všetci traja. Dokonca aj ten Volgon vyzerá ako slušný profík, nie? Mm-hmm. Počuj, nezajdeme na obed? Neviem, či stíham. Ale no tak, veď Ivanka tu dnes nie je a chvíľu bude trvať, kým sa zobudí, takže poď, pozývam ťa. Vieš čo, ja mal by som mu ešte urobiť kontrolné CT hlavy, ale ty si daj pauzu a bež. Jaj? Tak dobre, dobre. Idem, prídem. Priviezli sem manžela, že vraj má nehodu. Dobrý deň, meno? Zdena Bencúrová. Nie, ja som myslela manžela. Becúbeca. Milan Bencúr. Isté. Tak čo je s ním? Viete čo, sadkajte si na chvíľku, ja zavolám pána doktora, ten vám všetko vysvetlí. Dobre, ale rýchlo. Isté. Chvíli, je tu pani Bencúrová. Jen. To nechali policajti, našli tu na mieste nehody. No, konečne, ďakujem. A, dnes už lepšie? Hej, všetko. Tak? Tak Mária Jankovičová. Tak to asi nebude jeho dcera. Alebo sa vydala. Alebo. Mm-hmm. Bingo, náš. Pani Bencúrová. Veľa šťastia. Pani Bencúrová? Čo sa mu stalo, pán doktor? Ja som doktor Balok. Váš manžel utrpel veľmi vážne zranenia, museli sme ho operovať, ale všetko je na dobrej ceste. Preboha. Môžem ho vidieť? Samozrejme, poďte som. Alergická na ryby a morské plodino, chudiatko, ja by som bez lososa nemohol žiť. Pridáme ešte ampulku bisu lepinu, áno? Leskem. Tak tu ho máte, nech sa páči. Páne Bože. Váš muž pri autonehode utrpel vážne zranenia. Vnútorne krvácal do dutiny brúšnej, museli sme mu zoperovať pečeň, ale bohužiaľ slezina sa nedala zachrániť. Ale s tým sa dá krásne žiť. Miňko, čo sa ti stalo? Vždy bol taký dobrý šofér. Pani Bencúrová, on v tom aute nebol sám. Dokonca ho ani nešoféroval. Nie? Neviem, máte dceru? Nie, nemáme deti. A tak potom je to tá lepšia správa. Tak ja vám asi nerozumiem. Prepačte, no, vy ste jeho manželka? Áno, som, ale o čo tu ide? Nemajú deti. Dagmar Jankovičová. Tak to s ňou bol v aute? Tak ja ho zaviem.